Continental Film uvádza... Rozprávaj mi o ockovi. Tvoj ocko bol najkrajší a najudatnejší sob zo Santovej letky. Poslednú letku zdobí, nie kone, ale zoby, ho, ho! Prečo neviem lietať ako on? Mohol by si plachtiť. To je v podstate pád, ale pomalší. Na pády som odborník. On ma naučil lietať. Lenže nikto nevie, kde tá Santová hora je? Choďte a nájdite potravu. Nájdite soby. Má to v hlave celkom v poriadku? Núdzová evakuácia! Niko je mi ako rodina. Aspoň, kým nenájde svojho pravého ocka. Sme v cieli. Toto je miesto, kde sa splní každý sen.